Ukážeme si teraz, ako sa môžem pripojiť na prebiehajúcu telekonferenciu prostredníctvom aplikácie Teams. Pripojím sa najskôr do prostredia Office 365 a tu vyberiem aplikáciu Teams. Zobrazia sa mi týmy, v ktorých som ako člen zaregistrovaný. To je týmy, ktoré som buď vytvoril ja, alebo do ktorých ma niekto pridal. Ak túto položku nevidím, je potrebné kliknúť tu vľavo na výber týmy. My sa budeme stretávať spoločne v týme, ktorý som nazval pracovňa. Vyberem teda tento tím a tu už vidím, že mi prebieha schôdza, tak stlačím tlačidlo pripojiť sa. Tu je možné zapnúť na začiatku alebo vypnúť kameru či mikrofón. Je vhodné, aby sme mali kameru aj mikrofón zapnutú pri telekonferencii. Stlačím tlačidlo pripojiť sa teraz a už som pripojený v telekonferencii. Telekonferencie fungujú tak, že obraz sa prepne na toho, kto práve rozpráva. Pokiaľ chcem vypnúť počas telekonferencie kameru alebo mikrofón, dá sa to tak, že nadídem do tohto pola a stlačím tlačidlo vypnúť kameru alebo zapnúť kameru. Takisto môžem vypnúť a zapnúť mikrofón. Toto je vhodné urobiť vtedy, ak napríklad počas telekonferencie chcem s niekým iným telefonovať mobilným telefónom. Vtedy je dobre vypnúť okrem mikrofónu ešte aj zvuk, stlmiť teda zvuk na minimum. Takýmto spôsobom. Ďalšou veľmi často používaným tlačidlom je tlačidlo zdieľať. Pomocou tohto tlačidla môžem nazdieľať buď plochu, alebo aj prezentáciu, ale prezentáciu je najlepšie zdieľať a sa dá aj pomocou plochy. Vyberiem zdieľanie obrazovky. Môžem vybrať, či chcem zdieľať celú obrazovku alebo okno aplikácie. Vyberiem zdieľať celá vaša obrazovka. Stlačím tlačidlo zdieľať. A všetci, ktorí sú teraz ku mojej telekonferencii pripojení, vidia zdieľanie mojej pracovnej plochy. Môžem si vybrať napríklad nejakú prezentáciu a túto študentom alebo účastníkom konferencie nazdieľať. Keď chcem ukončiť zdieľanie, vyberiem položku Zastaviť zdieľanie. Zvyčajne po zdieľaní mám vypnutú kameru a chcem, aby ma znova účastníci konferencie videli, musím kameru zapnúť. Pre opustenie konferencie stlačím tlačidlo Zavesiť. Chvíľočku mi tam zobrazilo taký nápis, že opúšťa sa. Vy sa prosím neopúšťajte. Teším sa s vami na stretnutie v utorok na spoločnej videokonferencii.